Dobrý deň, milé Slovenky, milí Slováci. Dovoľte, aby som vás privítal na našej 4. konferencii, možno poslednej konferencie, pokiaľ slovenský národ sa nespamätá, alebo my všetci nepomôžeme ľuďom, aby sa spamätali nejakým spôsobom, aby zabojovali za seba, za svoje rodiny, za našu drahú vlast. Ako viete, situácia nielen v Európe, ale aj vo svete, ale aj na Slovensku je všade napätá a vlastne Slovensko nerobí také opatrenia, ktoré by zaručovali ďalší chod štátu a fungovanie štátu, a preto my sme sa rozhodli na základe toho, že Európsky parlament schválil návrh na Európsku federáciu, tak my sme museli na to zareagovať ako vlastenci. Nás toho srdce boli, aby sme my došli o svoj vlastný domov, o svoj štát, lebo to prídeme. Postupne nám zoberú všetko. Ako viete, chcú spoločnú armádu agresívnu. Európska armáda sa pretransformovala, vlastne sa pretransformovala celá Európska únia. A z hospodárskeho spoločenstva na vojenský pakt, ktorá sa zapojila do vojny s Ruskou federáciou, čo nás vlastne zatiahlo do vojnového stavu a situácia sa ohromne vyostruje, nakoľko do toho vstúpilo aj otvorenie druhého frontu, ako viete, s Iránom, ale Európska únia podporuje tieto aktivity, ktoré sú na Ukrajine, ktoré sú pod znakom nacistického režimu Ukrajiny a podpore agresora židovského štátu voči Iránu. Čiže túto vynaložila alebo povedala 800 až 900 miliárd eur na zbrojenie a povedali, že nebudú poľavovať v nátlaku na Ruskú federáciu, čo nás teda prehadzuje do tej pozície, že my budeme aktívnym prispievateľom aj do rozpočtu NATO, ktoré požaduje 5%. My sme povedali, že môžeme zvládnuť 3,5%, podľa nás je to moc, ale podstata je tá, že nás ženú do vojny proti nášmu slovanskému štátu, alebo aj národom slovanským, a či už je to aj ukrajinský národ a Ukrajinci. Samozrejme za to vedenie môžu oni, lebo si to nehali zajsť až tak ďaleko, že teraz tej cesty pri tomto zložení v krátkej dobe zrejme nebude. A na základe my sme zareagovali, že jediná cesta záchrany pre Slovensko je vystúpenie z Európskej únie aj z NATO. Jak som povedal, nezvládli by sme tie rozpočty do NATO, ale nemôžeme byť spoločenstvu, ktoré je agresorom od začiatku. Však my si pamätáme za posledných 20-30 rokov, čo spôsobilo NATO, organizácia NATO v rôznych štátoch sveta, či už to je v Afrike, alebo v Ázii, čo to spôsobilo. A v skutočnosti tam vždy išlo len o odčerpanie nejakého bohatstva, nerastných surovín a tak ďalej. Či už to bola iracký poklad a všetko tie peniaze, či zlato a sochy a neviem čo malo ceniny, všetko sa odtiaľ vykradlo a takto sa vykradajú štáty. Takže myslíme si, že v tomto spoločenstve nemáme čo robiť a našim programovým bodom je od začiatku neutralita Slovenskej republiky, čo sa týka obrannej politiky, podľa vzoru Rakúska aj Švajčiarska. Bol som prekvapený, že minulý týždeň, alebo tento týždeň, premiér Fico povedal, že najlepšie by nám bola neutralita Slovenskej republiky. Tak ja som sa nad tým pousmial, pretože už viem, že Robert Fico si chce nahrať politické body a je to jeho marketingový ťah, tak ako aj pred voľbami vykradol všetkým pronárodným stranám programy, čo sa týka Ukrajiny a tak ďalej. A skutek utek, žiadne skutky nenaplnil, ľudia boli v očakávaní, samozrejme volili Fica, menšie zlo, pronárodné strany nevolili a myslím, že v tomto spravili dobre, aspoň sa poučili. Teraz aj Robert Fico
a spol skúšajú si upevniť politický mandát, partikratický, na základe politických strán, v tom, že idú robiť nejaký nový volebný zákon, ktorý upevní ich moc. Ja len pripomeniem jednu vec, že Robert Fico z našeho programu si zebral asi 9 bodov a to si nezobral zo žiadnej politickej strany, ale z našej si ich zobral, lebo určite náš program som presvedčený, že je dobrý. A on si zobral tie veci, ktoré majú ochrániť ich vládnu politiku, majú ochrániť ich osoby. To, že zobral orientáciu na všetky 4 strany, je to v poriadku, ale musí tam byť, išlo to o ten obchod. Čiže neúplné programové body si zobral z toho programu, čo nenaplnil tie body a potom je to taká mačkopes, ale jak by som to povedal, tak jak sa príjmajú zákony, keď sú neni podľa gusta Európskej únie, teda nariadení a smerníc Európskej únie, potom rokujú aj 3 mesiace o nejakom zákone, 5 razy vycestujú do Bruselu, či to je v súlade s tými ich nariadeniami a nakoniec sa príjme mačkopes, ktorý nič nerieši a znovu sa nám to všetko vráti. Preto sme aj my súčasne vyhlásili vypísanie referenda na vystúpenie aj z Európskej únie, pretože my sa bez tohto aktu nemôžeme oslobodiť. My sme stále vazalmi. Včera som mal taký, alebo predvčerajšky som dal taký na Facebook nejaký tam kúsček nejakého takého statusu, že pokiaľ budeme, alebo nám bude v ústave niekto nadriadený, tak nikdy nemôžeme byť slobodní, však to je, na čo to dávali do ústavy, keď... A som bol prekvapený, že niektorí na to reagovali, že však to je v poriadku, lebo tak v tom zmysle. No ústava je naša zbraň, ústava je chrbticou zákona alebo zákonodárstva Slovenskej republiky a čo by malo byť v ústave, o to by mali byť odôvodnené všetky zákony a mali by sa tvoriť podľa požiadaviek občanov alebo potrieb občanov. Ale nemyslím si, že občania sú v tej pozícii, že by podporovali nejakým spôsobom to, čo ich obmedzuje a obmedzuje ich aj to, ako je teraz nadstavené európska legislatíva na zriadenie Európskej federácie. Tak Európska federácia, my sme do takéhoto spolku vôbec nestupovali. Malo to byť združenie voľného obchodu, ako viete, tovaru a služieb, ale nie federácie, že budeme mať niekde úrady federálne a tí budú rozhodovať o Slovensku, o našej kultúre, o všetkom. Takže postupnými krokmi oni pôjdu k tomu, aby získali nerastné suroviny, aby získali všetko to, čo máme dobré a postupne nás dali tak dole po kultúrnej stránke, vidíme to v školstve, čo sa deje. Po tej stránke, aby nás získali, otupili náš vývoj, naše veci, čo sú nám vlastné, slovanské, slovenské a vidíme to sami, ako to celé ide aj. Pozrime sa, že všetci to dobre vnímate, že my sme stratili 2 generácie a je to školstvom a prvém slova zmysle to je závedenie liberálneho systému, liberálno-progresívneho systému na Slovensku, takzvaného voľnomyšlienkárstva. Čiže propagovanie v médiách a tak ďalej. To otupilo naše deti všetkých, lebo predstierajú im pohodlný život. A pritom strácajú návyky to vrodené, čo všetko majú. Ja len spomeniem jeden príklad. Posledná slintačka, krývačka, čo bola, takzvaná. Tak sa tu všetko vykinoží, podľa Green Dealu nebudete môcť chovať nič, registrácia nejaká, oni vám povedia, čo môžete, čo nemôžete, čo môžete pestovať, čo nemôžete. A aký to má dopad. Zoberte si, že množstvo rodín stratilo ten cit napríklad pre chov domácich zvierat, pretože keď vám to všetko vyzabíjajú, gazda poví, ja váce chovať nebudem. Končím. Pretože horko ťažko vynaložil to úsilie, aby si niečo dochoval, dopestoval, potom vám to zničia. Tí ľudia končia, sú zúfali, nebudú chovať nič, ale tam tie návyky
samozrejme získávali deti. Mladí ľudia potom mohli študovať veterínu a tak ďalej, tú starostlivosť o ten chov. A to všetko toto bude postupne miznúť. Takže my sa pripravujeme na 3D tlačiarnu, ktorá nám vyprodukuje mäso a toto bude spôsob života. Naposledy aj ďalšie veci, ktoré sa chystajú, umelá inteligencia, tie veci digitálneho otroctva a tak ďalej, to je pre Slovensko hotová katastrofa, tak ja to vnímam tak, že pokiaľ ja budem na svete a bude mi to umožnené a budem žiť a zdravý, ja musím za toto bojovať, aby som ja nenechal svoje deti alebo vnúkov zotročiť. My máme svoju kultúru vlastnú, nebránime sa pokroku, ale nemôžeme dovoliť, aby nám likvidovali budúcnosť. Budúcnosť štátu, budúcnosť nás, lebo naše deti a vnúčatá sú pokračovateľmi slovenského národa alebo slovenskej štátnosti, alebo berme to ako chceme. Niektorí by možno povedali, že voľaké eseročky alebo akciovky, alebo neviem čo. Toto je moja vlast, ja to poviem tak, Slovenská republika a Boh mi je svedkom, čo som robil, čo som tvoril pre slovenský národ a pre Slovenskú republiku. Reči sa vo mne šírili hociaké, ale len preto, že ma nemôžu zlomiť. To je celé. A nielen Boh mi je svedkom, aj škoda, není tu pán dekan Fakulty sociálnych štúdií, mal prísť, ale možno ešte príde, neviem. Ten mi je svedkom, s ním som konzultoval určité veci, čo som robil na zmenu systému riadenia štátu a záchrany Slovenskej republiky. Takže on by vám potvrdil, že som to robil zo srdca pre slovenský národ a pre občanov Slovenskej republiky a štátu. Takže takto to v skutočnosti je. Aby som ja vás priblížil trošku aj k tomu a potom nadviažeme na tieto veci. Keď som spomenul, že toto je 4. konferencia, tú prvú sme robili v roku 2021, ja vás len trošku priblížim k tomu. A tedy som to robil vlastne ja, Arpád Matejka a za pomoci Združenia slovenských ekonomov Slovenska a v Špačinciach roku 2021. Vtedy sme neboli politická strana, neboli sme nič, to ja som bol nejaký aktivista, alebo ja neviem, ako by som sa zaradil. Človek, ktorý 2 roky predtým zbieral informácie od odbornej verejnosti, ale aj potrieb bežných občanov, aby sme spoznali situáciu a vyhodnotili sme, čo je pre Slovensko najlepšie, ako to zachrániť, lebo tam už nám bolo jasné, že Slovensko ide postupne do hlbokého úpadku a politické strany alebo politici, alebo kto vládol, tak nerobili nič preto, ale ten úpadok sa prehlboval, čiže tuším od roku 2018, lebo jak si ma Arpad nahovoril, v Špačinciach to bolo, tam nás prišli podporiť ešte autoštrajky, chalani s autami a tak ďalej a baby, ktoré robili autoštrajky proti zavádzajúcej totalite fašistického režimu, ktorá bola pred touto vládou. A tam sme vyhodnotili situáciu a na základe toho som spracoval nejaký program. Nemusím si ho písať, ja ho vím naspamäť, to mám v hlave celé. Jak niektorí že obvinovali, že ja som si odkúkal niečo. Ne. Ten program je taký a oni mali A4 a tam chceme samostatné poľnohospodárstvo, alebo ja neviem čo, potravinovú bezpečnosť, alebo ja tak blbý. Ale idem ďalej. Druhá konferencia bola v roku 2022, to bolo v Martine a bolo to na základe toho, ako som spomenul pred chvíľkou, k moci sa dostala totalitná vláda, ktorá tu zavádzala fašizmus. Doslovne. Totalitný fašizmus. My sme boli skoro 3 roky na uliciach a proti tomuto sme zdieľali zápas. Dosť teda to bolo vážne a darmo sme písali listy a tak ďalej, či prezidentské, alebo tak. Ten tlak bol taký silný na občanov a ohľadne toho bláznivého koronavírusu, že ako viete, že ľudia už aj zabudli, že nemohli chodiť do práce, skrachovali im firmy, obmedzovali však aj Maroš, jeden z tých, ktorému skrachovalo fitness centrum a tak ďalej. Čiže ten tlak bol tak veľký, ale sme sa nezdali. Však mnohí z vás, čo vás tu vidím, poznám, ste sa na tom podielali takisto. Na tomto odpore. To bola doba temná
ale my sme sa nezdávali. Sme spravili Martine druhú konferenciu, ktorá smerovala k tomu, aby sme doslovne vyzvali národ slovenský k povstaniu, pretože sme nemali pomoci. Občania s mestom ostali sami. My sme žiadali o pomoc, odbory, žiadali sme cirkev, žiadali sme ďalšie inštitúcie, Maticu Slovensku, ale nikto nebol ochotný. Oni jednali s vládou, len aby zobchodovali niečo pre seba, tak ako boli odbory. Ja som aj povedal, ľudia, sme v tom sami, sme v tom ostali sami. Tak my sme chvíľu predtým sme získali politickú stranu, lebo sme si uvedomovali, že nemôžeme nič zmeniť, keď budeme občianske združenie, alebo budeme iniciatívy, alebo budeme aktivisti. Nezmeníme nič, šach sa hrá na šachovnici, politické strany, tá partokracia aj tu je zavedená, ústavné, a my nezmeníme, oni sa s nás smejú. Tak preto sme volili túto, Miloš, bol si aj ty prítomný, túto štandardnú situáciu, aby sme to nahlodávali znútra. Čiže my, aj keď sme v roku 2022, rok po prvom sneme, získali politickú stranu, tak sme ju získali na základe toho, aby sme sa dostali, ja neviem, kočke, alebo psovi do kožucha. Asi takým spôsobom povedané. Pretože politická moc, partitokracia, ktorá tu je, tak robí všetko preto, aby si ona uchránila svoju moc a aby vládla nad ľuďmi. Ako si zoberiete predvolebné sľuby, predvolebné programy, čo všetko sa navyprávalo. Ja neviem, kto by z vás tu ešte volil túto koalíciu, keď nesplnili nič, a my sme boli plní v očakávaní, čo všetko, ale ako som povedal, oni zobrali pronárodným stranám a vlastencov programy, tie ľúbovie, ktoré boli, či už to je ohľadne Ukrajiny a nedodávania zbraní, bla bla bla, to všetko poznáte. Ohľadne, čo sa týka vyšetrovania vraždy alebo zabitia Lučanského, toho, čo sa týka, ja neviem, aj ešte Martiny a toho chlapca vraždy, všetko sľubovali, že poznajú vrahov, ako potrestajú všetkých vinníkov, ktorí nás prenasledovali cez COVID fašizmus. A nič sa tu nenaplná. Takže ten program, ktorý pred voľbami politické strany dávajú, to je program pre oblbnutie voliča, poviem to tak. Ja len jeden okamih dám. Keď som bol v televíznej debate pred voľbami roku 2023, tak ja som dal notárskú zápisnicu a to bola zmluva s občanmi. Čiže notárom potvrdená biankozmienka v prípade, že spreneverím alebo nebudem sa chovať tak, že nebudem naplňať program, použijem alebo zneužijem to postavenie moje a tak ďalej, tak jednoducho odstúpim od toho a na základe notárskej výpočtov mi bude musieť uhradiť sumu, ktorá by vznikla poškodením mojou osobou štátu, keby vznikla újma nejaká. Dnes, keď vidíte, nič sa tu nedieje, lebo tu neprotiprávny štát, politici, ktorí sú len jedno volebné obdobie v politike, niektorí sú milionári. Ja žijem zo 600-eurového dôchodku, odrobil som vyše 46 rokov, nepretržite bez jednej minúty a mám 600 eur a oni ešte si dávajú aj renty. Takže zle je nadstavený systém aj odmenovania celkový a v tomto zlyháva štát. A vidíte aj teraz, jak sa to podarilo všetkým, renta tam, renta hentam, a zdvíhanie platov tam a tak. Za socializmu by povedali, že čo vy máte 2 žalúdky. My musíme povedať, že čo vy máte 15 žalúdkov. Však keď ten človek vyžije zo 600 eur, prečo ty máš mať, ja neviem, 15 000 eur mesačne. Alebo ešte si aj prezident dvihol, alebo mu dvihli. Takže tuto sú defekty, veľké defekty. Systém nastavenia štátu je totálne zlý. Upozorňovali sme na to, napríklad aj na 3. konferencie. Druhá bola o tom, že sme vyzývali sme ľudí k povstaniu proti totalite, ktorá bola. My sme sa o to pokúsili, ale nenašli sme pochopenia ani medzi ľuďmi. Sme 3 roky pomaly prežili na uliciach a niektorí ľudia spávali na uliciach, 16 dní v kúse boli ve dne v noci.
A toto ešte niekto chce spochybnovať, tak potom musím odmerať horúčku a poslať ho do bláznica. Takíto boli obetaví ľudia, ktorí boli v tom občianskom generálnom štrajku, alebo aj ľudia z autoštrajkov a tak ďalej. Veľa ľudí nás podporovalo, nosili im jesť ľuďom a tak ďalej. Potom sme robili tretiu konferenciu roku 2024, to bola tá Modrej harmónii minulý rok. A znovu to bolo viazané na obdobie, že nastúpila nová vláda a boli sme plní očakávaní, tak sme ponúkli programové body, ktoré by mohli naplňať, čiže získanie suverenity, potom zmena systému v riadení štátu, potom tam ďalších spústa vecí, ja už ani neviem, čo odborníci mali pripravených, aby táto vláda mohla naplniť tie očakávania ľudí, ale žiaľ sa to nestalo. Dneska máme tú štvrtú, ja hovorím možno poslednú, keď sa dokážeme zjednotiť, tedy máme šancu, že môžeme sa stretnúť aj ďalší rok, alebo ďalší rok a už v takej veselšej atmosfére, lebo začína prituhovať, čo sa týka z Európskej únie. A mňa len mrzí to, že sa to tu zakrýva, lebo vlády, ktoré vznikajú na Slovensku, ale nie len na Slovensku, všetky vlády v prvom rade musia chrániť Európsku úniu, nie národné štáty. Také sú dohody, také sú zmluvy písané. Európsku úniu. Tak tento pokus dnešný mal byť o zjednocovaní, lebo my sami to nedáme. Ja som to aj povedal v takém krátkom príhovore. Každý občan sa musí spamätať svojím spôsobom, či chce zabojovať za svoju rodinu, za svoje deti, za seba, za svojich vnukov, keď nechce mať doma biorobota, alebo koho? Otroka. Nie biorobota, ale totálneho otroka. A ľuďom to stále nedochádza. Tak aspoň vás, čo poznám, čo sa schádzame už roky, ja vyzývam z tohto miesta, aby ste pomohli. A pustili by sme sa do petície, alebo petícií, každú sme dali samostatné vystúpenie z Európskej únie a NATO. Obidve sa stali zločineckými organizátormi a diktátormi. A z takého spolku my musíme ísť preč. My nie sme tej povahy, že sme násilní. Stále sme jak nejakí otroci ohýbajúci chrbát. Ale dajme najavo, že aspoň za tie svoje deti sa postáme. Keď nie za nikoho iného, ale aspoň za tie svoje deti. Lebo viete dobre, čo ich čaká. Vy sledujete tú situáciu a oni si idú svoje agenda 2030 nepretržite, Green Deal do toho a je konečná. Opúšťajú to mnohé štáty sveta. Green Deal napríklad, politiku Green Dealu, alebo sa jej nejakými kľúčkami vyhýbajú. Ale my jak takí barani. Ešte žalujeme jeden na druhého, politici protislovenské živly. Aj to spomeniem, jednu z vecí, ktoré sme my mali, zrušenie špeciálnej prokuratúry a špeciálneho súdu. Oni si zebrali prokuratúru, ale za tým malo nasledovať vytvorenie vojenského súdu. To už táto vláda nezobrala. Vojenský súd je tu potrebný, je tu kopa vlastizradcov na Slovensku a jednoducho pokiaľ sa nikomu nič nestane, tak takto sa tu budú postupy robiť ďalej a ďalej. A vláda, alebo aj opozícia vlastne, si predo mnou zabuchli dvere. Zabuchli si dvere, pretože ja nemôžem podporovať ani jedných. Sú dohodnutí. My sme mimo parlamentná scéna. Ste tu rôzni odborníci. Ste tu zástupcovia rôznych politických strán. My si vieme poradiť aj bez nich. A vám poviem, ako a prečo. Ako ste si všimli, tá reakcia Ficová nebola len tak. Udreli sme klinček po hlavičke, ako sa hovorí. Vystúpenie z Európskej únie z NATO. Oni podpísali úpisy, kde sa zaviazali k niečomu. Aj mám informáciu, že nemuselo by byť vystúpenie z NATO, lebo sme neišli na základe referenda, ale my dávame tomu istotu, aby sa neoháňali nejakými zmluvami. Radšej budeme zbierať tie podpisy, aby sme to referendum dosiahli. Viete, my všetci sme tu takí, že sme mimo parlamentnej opozície a nás nikto neberie vážne. My sme im doručili 3 deklarácie z každého snemu
z každej konferencie deklaráciu, kde sme niečo deklarovali, či už to bola pomoc, alebo aj požiadavka, či už to bolo na základe, keď bol ten fašistický, teroristický terorizmus, keď bola pandémia takzvaná. Čiže tam boli veci, ale jak Rudo Huliak mi hovorí, keď sme túto poslednú niesli z 3. konferencie, to má zbytočné, to je, keby si hrách na stenu hodil, to nikoho nezaujíma, to je len o kšeftoch tu. Počujete ma dobre. Týmto, že oni nás vyčiarkujú, neberú vážne mimo parlamentu nikoho. Oni neberú vážne, oni sú len tam medzi sebou, oni si žijú svoj život, oni sa odtrhli od reality. Oni nevedia, ako žijú ľudia vôbec. Potreby ľudí nevedia. Ich nezaujíma, či ten dôchodca má alebo nemá. Ich nezaujíma, či ten zdravotné postihnutie má alebo nemá. Nie, to je o kšeftoch. To je o tom, čo prihrá, niečo z Európskej únie ide, povedzme, že sa sem nejaké mäso má do Európskej únie voziť, tak tu treba niečo vyzabíjať, aby sa doviezlo a niečo treba spraviť také. Je moc vecí, ktoré sú napríklad pretlačiť elektrárne, teraz sú moderné, alebo aj tu baterkáren. To sú obrovské kšefty pre nich. To sú pre nich kšefty. Alebo voľaká evidencia nejaká, že musíš niečo evidovať. Ten vytvorí nejaký systém, databázu. To je kšeft. Oni idú po takto. Čiže tu nezaujímajú ľudia. Človek je len volič. Bežný. Keď ste v správnej strane, ktorá vládne, tedy možno budete mať podiel na vládnutí s príspevkou nejakých dotácií alebo priamej účasti nad financiami, ako oni majú priamu účasť nad financiami a tedy sa vám možno udia. Preto aj tí sú niektorí za jedno volebné obdobie milionári, politici. Tak, sme sa ocitli v tej klietke a ten kľúč máme my. Musíme sa postarať o seba. Tak ako nás prehodili cez palubu, tak jak sme to hovorili Martine, všetkých ľudí nezaujímali ich nikto. Tí, čo mohli, skupčili s vládou, vykupčili, či to boli odbory a tak ďalej, alebo autodopravci, alebo ktorí autodopravcovia, tak to zobchodovali si pre seba, ale bežný občan ostal sám. A my sme občianská strana. Naša strana vznikla z ľudí, ktorí boli na protestoch, ktorí boli na tribúnach, ktorí sa bíli každý deň. Ja som s Arpadom napríklad, sme išli v noci, keď bolo zakázané jazdiť a cestovať, lebo neviem ako, tak sme išli v noci, aby sme v tú hodinu boli v Bratislave, alebo a takto. Všelijako sme špekulovali, že nad tým. Čiže my sme občianská strana, my sme neni strana, ktorú má nejaký oligarcha, alebo neviem čo. Všetko si financujeme sami, zbierame sa, každý 10 eur máme dobrých, poviem vám na rovinu. Ale podstatné je to, že my sme stáli vždy na strane ľudí a na strane ľudí stojíme a na strane ľudí aj zostaneme. My nekupčíme a naozaj týmto, že sme sa postavili mimo parlamentných strán za niečo, čo zakýve s nimi. Pretože tie dohody majú oni. My nie občania. Vy, bežný človek, nemáte z tej únie nič, hovoria, že ročne vám dajú miliardu, lebo 1,5, lebo koľko. Ktorý čo cítite z toho? Nič. Čiže tí peniaze idú len tak. A najvyššie, keď chceme štát nejakým spôsobom zachrániť, musíme spraviť také opatrenia, máme ich všetky, také opatrenia, aby z toho nevyšli víťazné politici a politické strany. Čiže ten systém riadenia štátu a systém zmeny politiky na Slovensku, to je spracované. Nebudem vám to celé vykladať teraz, aj keď by som mohol, ale by som vám zebral moc času tu kolegom. Je tak, že moc dostanú občania. Kontrola moci bude občanmi, lebo od občanov pochádza. Moc pochádza od občana. A občan má právo voliť a byť volený. Volí ho niekto? Má právo ísť do parlamentu ten občan? Má právo zastupovať? Zmena systému, volebného systému celého máme spracovaný 8 volebných obvodov. Je to z dielne Vlasteneckého inštitútu Petra Šveca, my sme ho dotvorili spoločne, sem tam niektoré veci komunikujeme s Vlasteneckým inštitútom Petra Šveca, čiže spolupracujeme. A ten systém je tak dobrý, že každý môže toho poslanca odvolať.
bude platiť aj imperatívny mandát, ale každý ho môže pomerným systémom obvolať. Čiže je to priama voľba, ale môžu kandidovať aj politické strany, môžu svoj kandidátov dať, ale ľudia ho môžu odvolať každého jedného pomerným systémom. Či treba získaš 2000 hlasov a 1000 plus 1 hlas a budeš odvolaný, pôjdeš do čerta, keď sa sprotivíš tomu, čo si sľuboval svojim voličom, alebo sa postavíš proti Slovenskej republike. Je toho veľa. Celé to naväzuje na seba. Je to pomerný systém zastúpení v krajoch podľa počtu voličov. Čiže keď príkladne poviem, my ho máme na 75 poslancov, pretože to stačí. Nemalý štát a podrite, čo robia poslanci, nerokujú, nerobia nič. Toto volebné obdobie, ktorí sú tu, títo teraz, táto vláda, pozrite, čo robí. Však tá vláda, nefunguje parlament, nefunguje nám vláda, nefunguje nám ani súdy. Čiže výkonná, zákonodárna a súdna moc nefungujú v tomto štáte. Tu sú nejaké prestávky polčasové, ktoré sú tu, ale držia sa len na základe, vidíte aj to vydieranie, aké bolo tými poslancami. Držia sa len na základe toho, že ich drží moc, že máme tu moc, preto sú tam. Ale my sa musíme pripraviť. Aj sme pripravení, keď potom si ešte zoberiem slovo, sme pripravení na to, keď by boli predčasné parlamentné voľby. Musíme sa aj na to pripraviť. Alebo keď budú riadne parlamentné voľby, musíme sa na to pripraviť. My musíme nadobudnúť takú silu mimo parlamentnú, že dokážeme alebo donútime prezidenta rokovať s nami. Pretože medzi nami je spústa odborníkov, ktorí nechcú byť politicky angažovaní v stranách, ale sú to odborníci a čestní ľudia. Ja ich poznám minimálne 100, aj vďaka tým konferenciám. Vieme odporúčiť riadenie štátu. Riadenie štátu po novom, po prípadnom rozpade Európskej únie, alebo po našom odchode, musí byť kolektívne. Už nikdy nie riadené politickými stranami. Politické strany pri riadení štátu zlyhali. Zničili štát, rozkradli štát. A toto už viacej nemôžeme dopustiť. Vy ste tvorcovia. Dnes ste sa tu stretli všetci. Takže viete, je to pestré, je to vyvážené v celkovo. Ženy sa zaujímajú o politiku a tak ďalej. Ženy sú v určitých fázach lepšie ako muži v tých niektorých veciach. Muži sú možno väčší bojovníci, ale nie všetci. A o čo ide? Ide o to, že nemôžeme cúvať ďalej a hlavným našim takým poslaním by malo byť zjednotenie. Žiaľ, zjednotenie nemôže fungovať, nefunguje na základe voľakých jednotlivcov, majú vysoké ega, schopnosti, alebo ideológií. Ideológie rozbijajú všetko. Ale do tohto dneska systému, keď chceme zachrániť štát a štát musí byť na prvom mieste, toto nepomôže. My môžeme historicky, 80 rokov je od vojny a tak ďalej, ísť položiť veniec, zapaliť sviečku, pripomenúť si nejaký sviatok, ale nemôžeme sa o to obracať a nenávidieť niekoho, ktorý s tým nesúhlasí. Lebo ja mám s určitými vecami tiež pochybenia, ale nedávam to najavo, nikomu to nebudem vyčítať. Ale toto už musí byť spolupráca. O tom je to celé. Pokiaľ nezačneme spolupracovať a nenájdeme cestu k sebe, Slovensko nezachránime. Tu už sme došli na to, ako sa rozbíja pronárodná scéna a tak ďalej. Napríklad dneska sú 3 veľké akcie, alebo 4 dokonca. Vlastenecký inštitút Petra Švejca má v Banskej Bystrici stretnutie, debatu s Miloš Zverina, Slavica má, SNS-ka má snem, dneska hlas, že má to, ten nech má hlas. Ale pronárodné ma zaujímajú. Čiže tuto musíme nájsť cestu tiež, aby sme to aj nejakým spôsobom koordinovali, ale hlavne, aby sme spolupracovali, skúsili začať spolupracovať, lebo toho času nemáme moc. Možno nám ani to nepomôže. Lebo tá situácia, čo je na Blízkom východe, to sa môže zvrtnúť z večera do rána. A ja trošku som opatrný, čo sa týka Ukrajiny a Ruska, pretože nie som si istý, že Ukrajinci nemajú niečo, čo môže spôsobiť vojnu aj tu v Európe, alebo aj na našom území. Nie som si celkom istý, pretože
dlho mlčá a čučá. Predtým sa hovorilo o atomovej zbrani nejakej a ja si myslím, že keď už sa tedy hovorilo, už tedy bola dovezená, alebo neviem, nechcem byť nejakým prorokom, ale obyčajné tušenia, aké mám, tak tými vychádzajú, neviem prečo. Takže ďakujem vám za pozornosť v tomto mojom krátkom vystúpení. Dúfam, že som vás nalejil k tomu správnemu, čo som chcel, a prečo aj tú konferenciu robíme, pretože len zjednotený národ môže dokázať veľké veci.